No to som zvedavá, čo sa tu teraz s tým udeje. Ahojte, vítam vás na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pri deti. Dnes tu mám pre vás toto úžasné balenie Party Pop Teenies. Sú to takéto prekvapenia, vystreľovacie, vyzerá to ako nejaké konfety. Je to od značky Spin Master, určené pre deti od 4 rokov, takže zjavne tam nebudú žiadne vystreľovacie ohňostroje, ale je tam prekvapenie. Tu vidíme, že to máme otvoriť, potom to treba zatočiť a potom nám niečo z toho vyskočí a vyskakujú tu rôzne veci. Bude to niečo z takejto zvieracej ríše, potom niečo s jednorožcami alebo nejaká zimná zázračná krajina. Bývajú to rôzne veci vraj. Som už veľmi zvedavá, sú aj rôzne balenia, ja mám takéto veľké so 6 kusmi. A ako som hovorila, otvoriť, otočiť, potom vyskočí niečo z toho balenia. A nechcem už dlhšie čakať, som strašne zvedavá, čo to bude. To balenie je krásne. Veľmi sa mi páčia tie farby, tyrkysová, fialová, rúžová, s tou žltou a modrou, veľmi krásne, svieže. Tu na boku sa to dá odstrihnúť. Ó, to sú dosť veľké balenia. Čakala som niečo menšie, musím povedať. Vyzerá to ako nápojové dozy. Plechovky. 1, 2, 3, 4, 5. Takto. A tu máme číslo 6. No, začnem asi s týmto prvým. Myslím, že najskôr treba otvoriť toto, stiahnuť. To je fólia, dáme ju dole. Tu sú nejaké... To bude návod. To dám ešte dole. No a teraz, to je zaujímavé, je tu už nejaký pásik. Ten musíme stiahnuť dole. Cute animal. Potom Rainbow Unicorn Surprise a Winter Wonderland Surprise. Som zvedavá, čo budeme mať. Which party will you pop? Čo si teda... To som fakt zvedavá. Zatočiť. Aha, takto sa to otáča. A takto? Ops. Otvorila som to, niečo mi tu vypadlo. To asi takto nemalo byť? Alebo čo to je? Aha. To je nejaký... manuál k tomu, čo existuje. A toto otvoríme. Prvé prekvapenie. Ó, to sú nejaké drobnosti. Vyzerá to ako z tej Winter Wonderland sady. Také maličké doplnky, pohárik a čelenka. No a teraz som zvedavá. Jejda. To som teda netušila. Až teraz som pochopila, ako to funguje. Naživo. Toto nám všetko vyskočilo mimo kameru. Takže toto hore spadlo preč. Potom bola táto malá krásna bábika. Tu asi môžeme vybrať, áno? No a vyleteli z toho tieto veci. No bolo to rýchle a dosť silno to celé. Takéto srdiečka a konfety. Aha, tu má čelenku. Tá sa dá takto nasadiť. Aj tu maličký perniček. Tu je prívesok. To sa možno na nejaké darčeky dá použiť. Krásne. A niekde dáme tento pohár. Nedá sa. Takže asi len jej to položíme. Takže to je krásna maličká bábika s rúžovými vlasmi. A v zimnom outfite. Dúfam, že som teda nič neprehliadla v tom šoku. Tu máme ešte tieto prúžky. A veľa srdiečok. No tu ich položíme, takže teraz už viem, ako to funguje. Ďalší raz sa už dúfam nenaľakám. Takže najskôr porozbaľujem tieto balenia, aby som ich mohla potom všetky postupne vystreliť. Takže 5
balení je rozbalených. Tu nie sú žiadne pokyny, o čo sa teda jedná. Nikdy nevieme, čo to bude. Či zvieratka, alebo tie jednorožce, alebo niečo zo zimnej krajiny. Vyskúšam to znovu takto stiahnuť dole. Dúfam, že sa znovu nevyľakám. Ukázala sa vám, ako to funguje a druhýkrát dám pozor. Toto stiahneme. A otočíme. Aha, to je zasa toto. A teraz potočíme ďalej. A, dobre. Zľakla som sa, že sa nič nedeje. Ďalej bolo treba krútiť. A máme ďalšiu maličku bábiku. Veľmi krásna. A to by mohlo byť čo? Tiež Winter Wonderland. A blondiavé vlasy má, čižmy. A pozrieme sa, čo je tu ešte zbalené. A ako si sa z toho človek naľaká? A tu je cupcake. A malá korunka. Kto bude potom teda z tej prvej série? Asi, že tam bol znázornený ten zvieratkovský cupcake. To bude asi ono. Začneme hneď ďalším. Uvidíme, čo to bude. Toto bolo to prvé asi. No, uvidíme. Otočím toto. Takto by som to mohla urobiť, aby ste videli, čo z toho vyletí. Teraz to vyšlo. Všetko naraz. Má to niečo dočinenia s nejakými zvieratkami. Asi sú tu opice. Aj tento vzor na bábike je tigrovaný alebo nejaký leopardí. Pozrieme sa, čo je v tomto malom vrecušku. No je to zábava toto. Takéto vystreľovacie hračky. A to má nejaké uška, pozrite sa. Takto uška s rohmi, alebo čo to je zvieratkovskými. A rovno má aj slúchadla. Dajú sa vymeniť, alebo samozrejme môžete to striedať aj medzi bábikami tieto doplnky. Podľa toho, ako sa s nimi chcete zahrať. A ako si ich doladíte. No teda, kopu vecí tu máme. Je to super zábava. Normálne som nervózna, keď idem otvárať ďalšie. Čo mi kde kedy tu vystrelí? Keď človek nedá pozor, tak to vystrelí hocikam. Tak toto máme otvorené. Idem to krútiť. Aha, toto zasa máme tu. A toto potočíme. Aha, vystrelila nám znovu bábika. A je to opäť iná bábika, takže to je výborné, že zatiaľ máme každú inú. O, je krásna, aké má vlasy a rozkošné šaty. Krásna bábika. A otvoríme ešte ten doplnok, ktorý tu máme. To by mohlo byť z tej jednorožej série, by som povedala. Áno. O, to vyzerá ako plech na pečenie s nejakými upečenými koláčikmi. A na hlavu, čo je to, cupcake? Neviem, ťažko to posúdiť, ale všetko je veľmi pestré, farebné, krásne. No a máme ešte dva, stále sme neskončili. Tu je, pozrite sa, kopa krásnych vecí, obrázkov. To sa dá úžasne zužitkovať všetko. Srdiečka, dúhy, lízatko. O, a toto je krásne srdce s tváričkou, vyzerá tak kawaii štýl. Úžasné veci, z toho sa dá niečo povyrábať, je tieto stužky pestré. Naozaj krásna vec. No a som zvedavá, čo budeme mať v tomto ďalšom balení. Idem stiahnuť tento prúžok znovu. Party Pop Teenies, 4 za nami, 2 ešte otvoríme spoločne. To sú zaujímavé srandy na nejakú detskú party, to tiež môže byť veľmi vhodné. A pozrite, čo vám z toho všetko vznikne, aj konfety. Dokonca, dobre, idem to krútiť. Ide to, áno.
Tak, a máme ďalšiu bábiku. Tá je z nejakej zvieratkovej série, by som povedala. A má iný účes. Áno, nejaká líštička? Myslím, že áno. A tie vlasy sú perfektné. Je to kompletne z plastu, keď to takto postláčam. Pekné, že sa to dá takto postaviť, že to nepopadá. No a pozrieme sa na ten balíček. Toto je väčší balík ako predtým, myslím. Pozrieme sa, čo tam máme. No tu veľa vecí. Čelenka, rozkošná so zvieratkom. Malá líštička, a tu sú nejaké líštičky. To sú dve ďalšie. Môžete si to rozdeliť potom aj pre ďalšie bábiky a tak sa s nimi zahrať. No a tu sú nejaké dva taniere s keksíkmi. No a prichádzame k poslednej hračke. Toto všetko poposúvam. A otvoríme si to. Tak, teraz tento prúžok. Je to vlastne taký detský ohňostroj, detská konfety vystreľovacia hračka. Úžasná zábava. Dobre, máme to. Posledná bábika. Krásna. Žiarivo modré vlasy. 6 odlišných farieb vlasov. Pozrite na to. Farby od výmyslu sveta. A som zvedavá, aké prekvapenie bude mať táto posledná bábika pri sebe, aké doplnky. Ó, tak to je asi roh. Takže toto bude z tej Unicorn série. Krásna. A je tu ešte niečo. To je kefa na vlasy. A čo je toto? Ó, kabelka. Perfektná. A skúsim jej to dať na ruku, alebo na tú druhú. Tak to sa dá zavesiť. Samozrejme, môžete všetky doplnky striedať, vymieňať, každej ich prestriedať a vyskúšať, čo sa ktorej najviac hodí. Vyzerajú trošku podobne do tváričky, nie sú teda totálne odlišné, ale predovšetkým ich outfity a účesy sú odlišné. Toto musím pospratovať. Pozrite, čo všetko mi z toho vyletelo. No a ešte si musíme pozrieť samozrejme tento letáčik, čo je v balení. Party Pop Teenies. Aha, tu máme mená pre každú bábiku. Ja mám ktorú? Z tejto Cutie Animal série mám Violet. Áno, tam má rovnaké vlasy, ale trošku iný outfit. Sophie, tu máme. Áno, to je tá s tou líštičkou. To bola Cute Animal séria, potom máme Rainbow Unicorn sériu, to máme ktorú? Túto, áno, spoznávam. Riley. A ešte máme May. No a z poslednej Winter Wonderland série máme ktorú? Túto, Bella. Máme Lily. A to bude všetko? Popadali mi. Videli ste, že je tu naozaj veľa bábik na zbieranie, na vymieňanie, hranie, naozaj krásne zberateľské figurky a to balenie, tak to je úžasné. Pozrite sa, čo všetko z toho vyšlo. A ja som sa teda poriadne zabavila. Dúfam, že aj vy so mnou. No je tu kopa hračiek, ktorá mi tu ostala. Kopa zábavy s tým bola okrem toho. S týmto ešte niečo aj povymýšľam, pretože tu veľa takých krásnych drobností na ozdobenie alebo na vytvorenie rôznych vecí. No a s týmito bábikami. S tým sa dá zahrať určite na veľa spôsobov. Ak ste sa zabavili so mnou, nezabudnite pridať palček hore a napíšte, čo hovoríte na tieto bábiky Party Pop Teenies. Prípadne pripíšte, ktorá z týchto 6 bábik sa vám najviac páči. Mne sa najviac páči toto dievča s jednorožcom. Má žiarivo modré vlasy, má krásnu kabelku,
Páči sa mi, ktorá sa páči vám, nezabudnite písať do komentárov, nezabudnite si pozrieť aj ďalšie videá a prihlásiť sa na odber. Uvidíme sa znova na budúce. Ahojte!